Michal Vandas po dnešnom zápase v Nitre, 2 góly, víťazstvo. Aké ste pocity po tomto zápase? Tak vedeli sme, ako, o čo hráme dneska a splnili sme cieľ, to je hlavné ešte pre pauzou. A to, že sa im podarilo na 2 góly, tak minulé som mal 10 striel a dneska to padlo. No, mohol by aj hat-trick, ale tak, keď to má padne, tak to padne. No. Dneska sa vlastne zložil nový útok, ktoré ste medzi seba ako centra dostali. No, Mirko, no, ako týždeň vidno, že nehral, ako ešte tie nožičky popracuje cez repre pauzu a podľa mňa to bude dobré. Takže dôležité víťazstvo pre reprezentačnú zostávku, čo sa budete spočívať teda počas tej reprezentačnej. Tak hlavne určite popracujeme, tak hlavne podľa mňa to má tú pohodu v koncovke, keby som povedal, a hlavne aj radši si oddychneme psychicky, fyzicky a načerpame na ďalšiu šestinu, alebo čo to je.